Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam z pekného domu na Sliači, tej tzv. Najlepšej lokalite, ktorá sa volá Milionárska štvrť. Tento rodinný dom je dosť veľký, to uvidíte všetko v popise inzerátu, na čo všetko sa dá využiť. A keď niekto hľadá dobrú lokalitu na Sliači, tichú ulicu, dom, ktorý je v pôvodnom stave, dá sa veľmi pekne prerobiť, samozrejme bude to niečo stáť, tak poďte sa pozrieť, pozývam vás na videoprehliadku. Ako priatelia, oslovil vás tento dom? Viete si už predstaviť, na čo všetko by sa dalo využiť? Bývanie, podnikanie, prenajímanie, tých možností je naozaj viacero. Ak vás to oslovilo takto na videu, kľúče od domu mám k dispozícii, tak sa dohodnite si prehliadku naživo. Stačí zavolať, napísať Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo igor@ambrozy.sk. Teším sa na vás. Pekný deň.